Nastavimo ještě Zlatomíra, jestli nevěstí, ale konáky už posypal. Stříbristý pápel na ty směřích a na tuto dojímavou krásu, Hůš. Ale kus. Hůš. Se zrazu spustí krdělče na nich táčikou. Cvi. Ako by maky rozsvítli. Ty je sprostý vták. Já jsem tě sprostý. Ako si je smutno. Mohl by si Terentěj Chryzanfovič aspoň gitaru doniesť a zahrať. Keď ste ma vzali do podnájmu, vážená Akulina Ivanovna, podmienkou nebolo obveselovať vás. Ako si to povedal? Nahlas a jasne. Aha. Pozerám na teba, Terentí Chryzanfovič. Načudujem sa. Si človek, prepáč za výraz, celkom na nič súci, na nič hodný. Ale hrdosť máš v sebe priam veľkopánsku. Kde sa to v tebe vzalo? To je vrodené. Kur môže mať hrdosť. Mama. Čo je, čo chceš? Počuj, mater, vyjadruj sa trochu opatrnejšie. Žijeme medzi vzdelanými ľuďmi. Tí vedia všetko skritizovať z hľadiska vedy a najvyšších požiadaviek rozumu. My dvaja sme starí a hloupí. A vieš, je pravda, čo hraví, bratek môj? A žartuješ, je to pravda? Nežartoval som. Počkaj, starí ľudia sú naozaj hlúpi. Najmä, keď sa človek pozrie na teba. Aj, seba nerátam. A tak si myslím. Keby nebolo starých ľudí, nebolo by ani hlúposti. Starý človek rozmýšľa, ako keď mokré drevo horí. Viacej dymu ako ohňa. Súhlasím. No len táraj, ďalej táraj. A to je najdôležitejšie. Starí ľudia sú zaťatí. Taký starý človek vidí, že sa mýli. Cíti, že ničomu nerozumie, ale... Priznať sa k tomu nemôže. Hrdosť. Myslíš si, žil som žil vedle. No a víc som hádam. Zo 40 zodral. A zrazu som prestal rozumieť. Akože, taká nespravodlivosť. A tak si len ľudia svoje. Som starý a mám pravdu. To nie je pekné od vás. Čo vám starký urobil? Všetci ste nafúkaní, všetci ste namyslení, ale on je starý, potrebuje pokoj, veď vám je otec. Čo tak na mňa pozeráte? Tak. Na čo myslíš, Peťa? Kam odísť? Počuj, Peťa, už dávno som sa ťa chcel opýtať. Poveď mi, prosím ťa, čo je to kanalizácia? Na čo ti je to? Aby si to dokonale pochopil, musel by som rozprávať dlho. A nudne. Ty vieš, čo je to? Viem. A-a. Milá, ako si meška. Či len máte pekné oči. To ste vraveli aj včera. A poviem aj zajtra. A na čo? Na čo ja viem? Možno si myslíte, že som do vás zalúbený. Pane Bože, to si nemyslím. Nič? Škoda. Porozmýšľajte. A o čom? Hodzaj o tom, prečo vám nedám pokoja. Porozmýšľajte a odpovedzte mi. Vy ste čudák. Viem, ste mi to povedali. A ja vás opakujem. Odíďte odtiaľto. Ak zostanete, bude vám to na škodu. Odíďte. Vyznávate lásku. Nemal by som odísť. O nie, neumúvajte sa, nepokladá vás za podstatné meno životné. To nie je vtipné. Mil ešte neprišiel. Nie. Trochu je smutno. Počuj, Peťa, nedávno som čítal v novinkách, že v Anglicku vynašli lietajúcu loď. Loď ako každá iná, ale keď si na ňu sadneš, cítiš takú bombičku, fíj, zaraz vyletí ako vták po samé oblaky a odnesie človeka nevedno kam, vraj veľa Anglikánov zmizlo bez stopy. Je to pravda, Peťa? Nezmysel. No vidíš, aj je to tam napísané. Koľko všelijakých nezmyslov sa popíše. Aj, ani len zhovárať sa so mnou nechceš. To nie je pekné od teba. Poľa, pôjdeš už domov? Hneď. Už si zabudol, Peťa, ako sme kedysi chodili. Spolu chytať čižiky, vtedy si ma mal rád. Vtedy som mal rád cukríky a medovníky a teraz ich ani do úst nevezmem. No,
Rozumiem. No, Terenty, ideme na pivo? Nemám chuť. A tak idem sám. V krčmičke je veselo. V krčmičke je normálne, ale tu u vás, neberte to ako kompliment. Ide človek skapať od nudy. Nič nerobíte, nič vás nezaujíma. No a čo keby sme si zahrali kartičky, čo? Tak čo? Nechcete? No, ako myslíte? S Bohom. Ideme? Nie. A ten Mil nejde a nejde. Nikto nejde. Čakáš Jelenu? Na koho? Nikto k vám nepríde. Aký ste vždy zamračený. Nikto k vám nepríde, lebo si nemá od vás čo vziať. A vy? Čo si myslíte o sebe vy? Prestaňte. Vy nás nemáte rád, čo? Ani trochu. Vďaka za úprimnosť. Chcem ísť do divadla. Kto pôjde so mnou? Ja. Čo dávajú? Druhú mladosť. Tatiana, poďte. Nechajte ma! Túto sezónu sotva pôjdem do divadla. Zbrídilo sa mi. Viete, dráždia ma! Rozčulujú! Všetky tie drámy s výstrelmi, vzlíkaním, nárekmi. To nie je pravda. Život zlomí človeka bez výkriku. Bez slz. Nebadane. Mne sa v divadle páči. Strašne. Napríklad Don César de Bazán, španielský šľachtic. To je ozajstný hrdina. Porášam sa na ňo. Kdeže ani zamak. Škoda, škoda. No tak ja idem. Terenčí, a vy? Nie, nejdem s vami, keď na mne nenachádzate nič spoločné so španielským šľachticom. Čo má na tom španielskom šľachticovi? Je veselý. A veselý človek býva vždy veľmi dobrý. Podliaci zriedka bývajú veselí. Podľa toho musíte byť najväčším podliakom na svete, he? Som obyčajný ožranec viac. Viete, prečo je v Rusku tak veľa ožranov? Preto, lebo byť ožranom je pohodlné. Ožranov u nás majú radi. Novátora smelého človeka nenávidí, ale ožranov majú radi. Lebo je vždy pohodlnejšie mať rád nejakú maličko z haraburdu ako niečo veľké a dobré. U nás v Rusku. U nás v Rusku, ako čudne to znie. Varie Rusko moje, naše, vaše. Čo je to my, kto my? My slobodní vtáci. Prestaňte, je to strašne pohrebné. Odfarbujem náladu. Prestaňte drážky to nervy. Myslím, že keď Francúz alebo Angličan povie Francúzsko, Anglicko, rozhodne si pod tým predstavuje čosi reálne, pochopiteľné, hmatateľné. No ja poviem Rusko a cítim, že je to pre mňa prázdne slovo. Červý pošepol zúčastniť sa na tých hlúpých nepokojoch. Prišiel som na univerzitu študovať a študoval som. Prestaňte brkať, prosím vás. Necítil som, že by mi bol nejaký režim prekážal študovať rímske právo. Nie. Ak mám hovoriť úprimne, nie, necítil som to. Cítil som však so svojimi kolegami a podrobil som sa im. Teraz sú 2 roky z môjho života odpísané. Áno, to je násilie. Násilie voči mne, nemám pravdu? Myslel som si, doštudujem, stanem sa právnikom, budem pracovať, čítať, pozorovať, budem žiť. V niečom na potešenie, cirkvi a vlasti na užitok v úlohe pokorného svoju spoločnosti. Spoločnosť, to je to, čo nenávidím. Spoločnosť ústavične zvyšuje nároky na osobnosť, ale neumožňuje vyvíjať sa správnym smerom, bez prekážok.
Človek musí byť pre všetkým občanom! Hlásala spoločnosť v osobe mojich kolegov. Bol som občanom, aby ich čert uchytil. Ale ja nechcem, rozumiete? Nie som povinný podriadovať sa požiadavkám spoločnosti. Som osobnosť a osobnosť je slobodná! Prestaňte s tým čertovským brkaním! Robí vám hudobný sprievod pán Meštiak, čo bol kedysi občanom. Pol hodiny! Skúška bola nesmierne sa... Áno, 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 poručík Biku! Mi náravne zúrim odvoril. Prečo si myslíte, že ma zaujíma, kto a ako vám dvoril? Joj, my máme zlú náladu. Peter Vasilievič má vždy zlú náladu. To je jeho zvyčajný stav. Stánička, aj ty si ako zvyčajne smutná, ako septembrová noc. Ej, ako smutná. A mne je náravne veselo, pán Slováš. Vážne, povedzte, prečo mne je vždy veselo? Odmýtam odpovedať na otázku, aj mne je vždy veselo. Aj mne nie je vždy, ale... ale... Ty ironizuješ, to je výborné! Joj, buba! Odpovedajte. Prečo mne je vždy veselé? Stelesnená ľahkomyslie. Tak, dobre. Ja vám pripomeniem tieto slová, keď mi budete vyznávať lásku. Pánstvo, dačo by som si zajedol, a nebo musí ísť do služby. Na celú noc, dač. Na celých 24 hodín. Idem do kuchyne. Prepáčte. To ja? Myslíte, že sa musím do vás zalúbiť? Prirodzene vy, bubák. Samozrejme, vy zamračená mátoha, áno. Áno. Pre mňa to nie je problém. Raz som bol zalúbený zároveň do dvoch dievčat a do jednej vydatej ženy. Áno. Na čo? Bezvýsledne. Počuj, braček, nemáš rublík. Na také 3 dní. No vieš, topánky mám deravé. Ver, dlhuješ mi 7. Mám dobrú pamäť. Prečo vy nehráte divadlo? Neviem hrať. A myslíte si, že my vieme? Keby ste chodili aspoň na skúšky, vojačikovia sú nesmierne zaujímaví. Nechápem, ako môžu byť zaujímaví. No ako tak môžete rozprávať? No čo je to vo vás, aristokratizmus alebo čo? A ja zase nechápem, prečo predstierate sympatie tým prostým ľuďom. My ich nepredstierame, my sa s nimi delíme o všetko, čo môžeme. A nielen to, jednoducho sa medzi nimi dobre cítime. Sú prirodzení. Človek medzi nimi vdychuje čosi zdravé, ako v lese. Osvieži sa! Osviežovať sa medzi vojakmi, to je prepáčte. Prepáčte. No dobre, viete, že hráme predstavenia aj v DP. To je jedno, hovorím o tom, že ak nazývate celé to svoje pobehávanie a pechorenie tvorivou prácou, klamete sami seba. Ste presvedčení, že napomáhate rozvoju osobnosti a tak ďalej, že to je seba klam. Zajtra príde dôstojník alebo majster, dá osobnosti po papuli, a vytočí z hlavy všetko, čo ste do nej stačili natrúsiť, ak ste vôbec stačili. A prečo sa robí iným, ako je? Prečo chce, aby ho pokladali za zlého? Myslím, že stúž by bol originálny. Pravda, že robí sa zaujímavým. Všetci chlapi chcú byť zaujímaví. Pred ženami. Jeden robí zo seba pesimistu, druhý mefista. A pritom sú to všetko iba leňosi. Stručne, jasne a dobre. Co? Dobre. A čo? Mám vám strúhať komplimenty, dobre viem, aký ste. V takom prípade viete viac ako ja. A prosím vás, neviete aj to, či treba dobrom platiť za zlo, alebo nie? Čiže, stručne povedané, pokladáte dobro a zlo za rovnocenné?
Rozbehli sa paradoxy na nenamastených kolesách. Ale je to zaujímavé! Pánstvo, veľmi rád počúvam teteleva. My všetci máme same bežné myšlienočky ošúchané ako staré mince. Si príliš veľkodušný, keď svoje osobné kvality rozšíruješ na všetky. No, braček, treba hovoriť pravdu. Otvorene sa priznávam, že sa mi ešte nikdy nepodarilo povedať ani jedno originálne slovo. A chcel by som pánstvo. Práve si ho povedal. Nie, nehovorí o dobre a o zle on, mučiteľ! Veľa vážený, dvojnosti. Keď hovoríte, že za zlo treba platiť dobrom, mýlite sa. Zlo je vlastnosť, ktorá vám je vrodená a preto bezcenná. Dobro ste si vymysleli sami. Strašne draho ste sa zaplatili a preto je to vec drahocenná, vzácná, na ktorú nestvuje na svete nič krajšie. Z toho vyplýva záver. Pokladať dobro za rovnocenné zlu je pre vás nevýhodné a nezmysel. Pravím vám, dobrom vždy platí iba za dobro a nikdy neplatí viac, než ste mali, aby ste v človeku nepodporovali úžarnictvo, lebo človek je chamtivý. Ak raz dostal viac, ako mu patrilo, druhý raz bude chcieť ešte viac. A taktiež neplatí menej, ako ste povinni. Lebo ak ho raz ukrátite, človek je pomstivý, povie o vás skrachovanci, nebude si vás vážiť a druhý raz vám už neurobí dobro. Dávam len almužnu. Bratia, buďte veľmi presní v platení za dobro, ktoré vám učinili. Lebo nie jedna zeme nič smutnejšie a odpornejšie ako človek, ktorý dáva svojmu blížnemu almužnu. Ale za zlo vždy platíte stonásobným zlom. Buďte kruto štedrí pri odplate za zlo, ktoré vám blížne vykonal. Ak ste pýtali chlieb, a dal vám kameň! Zvalče horu na jeho hlavu. Vy ste istotne veľa vytrpeli od ľudí. Leto mi poskytlo nádej, že aj oni časom poriadne vytrpia odo mňa. Alebo správnejšie, za mňa. To je samá filozofia. Táňa má zlý zvyk robiť z hlúposti filozofiu. Ak prší jedna filozofia, ak ťa prst bolí druhá filozofia, ak pec dymí tretia. Keď počujem takéto meditovanie nad hlúpostiami, nevdo, jak si pomyslím, že nie každému človeku osožiak vie čítať. Milci grobia. Aký grobia? Ak ťa život nudí, nájde si nejakú prácu. To pracuje, ten sa nenudí. Ak ti doma smutno, chod na dedinu, tam žije a uč, alebo aj pochod do mesta a sama sa poduč. Bola tu poľa? Totiž kam odišla? Do divadla. A čo? Nič, všeobecne sa spýtuje. Potrebuješ ju? Nie, nepotrebujem. Čo? Tak totiž to momentálne ju nepotrebujem. Čo? Tak ju potrebujem. Na čo ju potrebuje? Pánstvo, poďme ku mne. Samovar, jak ste dávno pripravení. Dobre, nám teraz spadne čajík, aj zahryznúť by sa žiadalo, môžeme tu. Pravda? Lebo pri pohľade na ňo, prepáčte, závidím. No nezávidím, som všetko zjedol. A ja dnes vám ešte mám vyššie hodiny voľného času. Radšej si oddychni pred službou. Zvládnem to aj bez toho. Peter! Idete? Ak dovolíte. Ja veľkodušne dovolujem a prosím ruku. Nie, pánstvo. Pánstvo, staňte si podvoch. Podvoch, prosím. No, tak vy so mnou. Praví sa, že žien je na svete viac ako chlapov. V toľkých mestách som užil, ale ešte nikdy, nikde pre mňa nezostala dáma. Allons enfants de la patrie, il est sur tes gloires, est arrivé. Contre nous, de la tyrannie, et tendance sanglante.
Už hodinu vám dohováram, deti moje milé, ale nenašiel som slov, ktoré by sa dotkli vášho srdca. Jeden ma počúva chrbtom, druhá chodí ako vrana po plote. No môžem si sadnúť. Čo od nás chceš? Chcem pochopiť, akí ste to vlastne ľudia. Chcem vedieť, aký si človek. Najprv ma nechaj doštudovať. Doštudovať? Študuj! Ale ty neštuduješ. Len sa pechoríš. Naučil si sa opovrhovať všetkým živým, ale nepoznáš mieru citov. Z univerzity ťa vyhodili. Myslíš, že neprávom? Mýliš sa. Študent je žiak a neusporiadateľ života. Keby každý mladý človek chcel zavádzať svoje poriadky, nastal by vo všetkom zmetok. A pre poriadneho človeka by neostalo na svete miesta. Najprv sa dačo nauč. Buď majstrom svojho remesla a potom mudruj. Ale dovtedy má každý plné právo na tvoje mudrovanie povedať čuš. Nevravím ti to z hnevu, ale zo srdca, lebo si môj syn, moja krva, čo ja viem čo. Nilovi nič nehovorím. A hoď som naň vynaložil veľa námahy, hoď som ho prijal za svojho, je to predsa len cudzia krv. A čím ďalej, tým sa mi viac odsudzuje. Už vidím, že z neho bude lotor, herec, alebo voľačo podobné. Bo možno z neho bude socialista. Prosím, nech si robí, čo chce, na ňom mi nezáleží. Ale na vás mi záleží. A vy? Ubližujete. Vo vlastnom dome chodím opatrne, ako keby v podláške bolo rozsypané, rozbité sklo. Aj hostia, starí priatelia prestali ku mne chodiť. Ty máš vraj vzdelané deti, my sme len obyčajní ľudia. Ešte sa nám vysmejú. Na veru, neraz ste sa im za chrbtom vysmievali. A ja som potom horel od hanby. Za vás. Všetci priatelia ma opustili, ako by vzdelané deti boli mor. A vy si svojho otca ani nevšimnete. Nikdy sa s ním pekne neporozprávate. Nepoviete, čo vás trápi, čo budete robiť. Som vám ako cudzí. Ale veď ja vás mám rád. Rád. Viete, čo to znamená mať rád? Teba vyhodili zo školy, mňa to bolí. Tatiana ostala na otcu, mňa to škrie. Ma priam zahambuje pred ľuďmi. Čiže Tatiana horšie ako všetky ostatné, čo sa vydávajú a čo ja viem, čo... Peter, teba by som rád videl vo výnosnom postavení. A nie ako študenta. Aha, syn Filipa Nazarova doštudoval, oženil sa, vyženil meno, má ročný príjem 2000. Do mestskej rady sa dostane. Vydržte, tiež sa ožením. To verím, bol by si ochotný hoď aj zajtra. Ale s kým? S nemravnou ženskou. A ešte k tomu, s vdovou. Nemáte právo nazývať ju tak. Ako, vdovou? Či nemravnou? Otecko, prosím vás, prestaňte! Peter, odiď, alebo čuš. Otec. Keď hovoríte, cítim, že máte pravdu. Verte mi. Veľmi dobre to cítim. Ale vaša pravda nám je cudzia, i mne, i jemu. Rozumiete? My už máme svoju pravdu, nehnevajte sa! Počkajte. Dve pravdy, otecko! Dáraš! Iba jedna pravda, moja. Ha. Aká je tá vaša pravda? Kde je? Ukáž mi ju. Otec, nekriča, ja tiež hovorím. No áno, áno, máš pravdu, lenže... Lenže tvoja pravda nás tlačí. Tiesni, vyrástli sme z nej, ako sme vyrástli zo šiat. To, čo musí ty žil, tvoj životný poriadok už nie je nič pre nás. No, pravda, že vy ste nadobudli vzdelanie a ja som hlupák, ale vy... Ale vy. Nie, otecko, to nie je tak. Ale je to tak. Ale nie... K vám chodí hostia, celý deň húraj, v noci sa nedá spávať, ty sa pred mojimi očami zapletáš s podnájomníčkom a ty si stále nadutá. A ja, my s mamkou sa krčíme v kúte. Chrbkovia, moji drahí, veďa hoď v kúte, alebo v chlieve, len sa nebaďte, nehryzte sa, bojím. Prestará, oni ťa nepotrebujú, ani mňa, ani teba nepotrebujú. Sú múdri, a my sme im cudzí. To sú múky! Otec, veď to,
Veď je to hlúpe, zrazu z ničoho nič. Zrazu vôbec nie, zrazu. Roky sa mi to hromadilo na srdci. Veď, ustup, neškriep sa, ustup. Vraj hlúpe, somár, strašne. No nie hlúpe. Zrazu, v živote s decmi a zrazu dve pravdy. Ste zveri. Pepe, robí. Obi, nepočuje. Vyhodili ste nás. Otec. Zo srdca. Čím sa píšite? Čo ste urobili? My sme žili, pracovali, domy stavali pre vás, hrešili, možno veľmi hrešili pre vás. A si som ťa prosil, aby si to všetko robil? Peťa, Peťa, prosím ťa, ustup osoby, Tania, poľutujte oca. Peťa, Peťa, poľutujte, nerobte tak ani, Tania, poľutujte, oca. Utekáte pred pravdou, ako čerti pred svetinou vodou. Hryzie vás svedomie! Nie! Ak mi dáte 20 kopiev, musím zaplatiť troškárovi. No. Zas vojna. Pohan! Kam si to prišiel? Čo, kam? Šiapka! Šiapku! Špinavý sa vteperíš rovno do izby, ty jeden! A mi už dá niekto tých 20 kopejok? Koho máš, aj ten? Ničomu na svete nemá úcty. Nemá úcty, nemá úcty. Tania, Tania, chod do kuchyne a povedz si pani, aby doniesla čaj. A Petra kam pošleš? Nech ty hlúpaňa stará. Ty hlúpa. Pochop, ja nie som zver. To zo srdca, zo strachu. Od bolesti v srdci kličím. Ani od zlosti. Čo ma od nich odháňaš? Veď ja viem. Všetko viem, ale ľutujem ich. My dvaja sme starí a takí na nič. Čo s nami? Na čo sme? Ale oni sú mladí, budú žiť. Veľa žiaľu zakúsia od cudzých. Otec. Otec, naozaj zbytočne sa rozčuluješ. Vzal si si čosi do hlavy. Žijeme také časy. Strašné. Všetko sa rúca. Čo ak dačo? O teba sa bojím. To sa o nás postará na staré kolená. Ty si naša opora. Nil, vidíš, aký je. Ten vták teterev, takisto. Strán sa ich. Oni nás nemajú radi. Dávaj si pozor. Nič sa mi nestane. Ešte chvíľu počkám, potom si podám žiadosť. Podaj si, Peťko, podaj. Peter, verím v teba, keď takto hovoríš rozumne, rozvážne. Verím, že neprežije život horšie ako ja, ale niekedy. Nechaj, to už stačilo. Uvedom si, ako často sa u nás opakujú takéto scény. Ľudkovia, moji drahí. Tatiana, mala by tu školu nechať, čo z nej? Má len sa tam nadrie. Mala. Áno, mala by si vdychnúť. Bude čaj. Najprv si umy papulu, potom sa spýtuj na čaj. Tak papulu mám malú, raz dva si ju umiem, ale smet mám veľký. Nech utiahal som sa tejto noci, naozaj nevládzem. Dážď, vietor, zima, rušen starý na nič. Teda dožičil by som... Dožičil by som dopravnému náčelníkovi, aby bol donútený odviesť sa v takomto počasíčku a takomto rušni. No len dáraj. Všimol som si, že sa o náčelníkov vyjadruješ ako si bez rešpektu. Daj pozor, aby si toho nebolo zle. S náčelníkmi nikdy nebude zle. Otec nehovorí o náčelníkoch, ale o tebe. Ach, tak, áno, o tebe, ani ak tak, ale počúvaj. Začínaš sa nafúkovať. Odkedy? Takýmto jazykom sa neopováš so mnou zhovárať. Ale ja mám len jeden jazyk, a tým sa zhováram s každým. A... Čo si to dovolíš, na koho to vypracuješ jazyk? Nebodrč. Chcem sa s tebou zhovárať. Po obede? Nie, hneď, teraz. Nebolo by lepšie po obede, naozaj som utiahaný ústaty. Buďte takí láskaví a odložte tento rozhovor a túto čiapku. Nevďačia, kde sme. Výborné, lepší čert ako ty. Zase ste sa hrízli. Strašné. Ale čo, aké strašné? Prečo z toho robíš tragédiu, nechápem? Nechápeš? No pravda, že nie. Ak sa človeku zle leží na jednom boku, obráti sa na druhý, ale ak sa niekomu zle žije, iba sa ponosuje.
Daj si tú námahu a obráť sa. Počuj, Neil, kde sa v tebe berie tá tvrdosť? Tvrdosť? Si necitlivý. K čomu? K ľuďom. Napríklad ku mne. Istotne nie ku všetkým. Ku mne! K tebe. Táňa, totiž ja si ťa veľmi vážim a mám ťa rád. Ja nechápem, prečo si učiteľkou, táto práca ti nie je pochuti, unavuje ťa, rozčuluje, ale prácu treba milovať, aby sme ju mohli dobre robiť. Vieš, ja strašne rád kujem. Pre tebou je červená masa zúrivá, žeravá a udierať po nej kladivom, to je rozkoš, Táňa, to... Je ti niekedy ľúto? Koho? Pusti, Jedli! Nebuďte ku mne, upiekla som znamenitý pani Nikola. A kde je? Kde je môj prokurátor? Hej, znamenitý plnený koláč! Ozviem celý znamenitý plnený koláč. Umieram od hladu, náročky mi nechcú dať nič jesť. Prečo si sa to na mňa nahnevali? A vy ste pre váš jazyk, nie, Táňa? Poďme. Hneď. Hneď len poviem mame. Odkiaľ viete, že som otcovi vyplazil jazyk? Čo? Čo, ja nič neviem, čo sa stalo, čo sa stalo? No tak vám radšej ani nič nepoviem, ale vy mi porozprávajte o znamenitom plnenom koláči. Ja sa aj tak všetko dozviemam z tebe, no o tom koláči. A tak plnené koláče ma naučil piecť istý väzeň odsúdený za vraždu. Môj muž mu dovolil pomáhať v kuchyni. Ja mám bol taký maličký, taký úbohučký. Váš muž? Vážený pane, môj muž meral 12 palcov. No, taký malý. Ale čo ešte? Dva rýfy a 12 palcov, ale mal také fúzy, každý na 3 palce. No, prvý raz počujem o človeku, ktorého cnosti sa merajú na rýfy a palce. No beda, on okrem tých fúzov nemal iných cností. No to je smutné. A pokračujte o koláči. No. Tak ten väzeň bol, kuchára zabil vlastnú ženu. Ale mne sa vám on veľmi ľúbil. On ju totiž to zabil len tak, ako si... Mimochodom, rozumiem. Počúvajte, practe sa, kde si ja sa nedejte s nami ďalej rozprávať, rozumiete? Prokurátor! Ku mne naplnený koláč! S radosťou! Tak vidíš, no počkaj, ja ju pritisnem. Terentí Filanfovič, zasi si uhol, čo? Včera po polnočnej. A čože tak? Čo? Len tak. Bude čaj? Jeď. Jerentí Krizanfovič, si múdry človek, ale pálenka ti škodí. Vážený meštiak, neškodí mi pálenka, ale vlastná sila. Nadbytok sily. To je moja záhuba. Máš? Sily nikdy nie je dosť. Ďalší omyl. Dnes človek nepotrebuje sílu. Treba mu obratnosti, prefíkanosti. Treba mu hadej pružnosti. Žije zbytočne. Pre nič. Ale keby si chcel... Nechcem chcieť, lebo sa mi to blidí. Pokladám za šlachetnejšie piť a chrabúť, ako pracovať a žiť na teba a tebe podobných. Vieš si ma predstaviť meštiak ako človeka triezveho, slušne oblečeného, ako hovorím s tebou otrockým jazykom tvojho sluhu? Nie, nevieš. Nevieš, nie.
Pýtajte a nebojte sa, už vám nič nepoviem, lebo všetko viem. A čo? Nemôžete nič vedieť. Chod do kuchyne a povedz si pani, aby doniesla čaj. Rád ťa počúvam, keď mudruješ, najmä o sebe. Vtedy ti to vychádza pekne. Aj ty sa mi páčiš, lebo si dosť múdry, dosť hlúpy, dosť dobrý i dosť zlý, dosť statočný i podlý si vzorný mešťák, si dokonalým stelesnením duševnej úbohosti, tej sily, čo víťazí aj nad hrdinami a žije, žije, triumfuje. Vypíme si veľactený krt. Vypijeme si. Prečo nie? Ale mimochodom, prečo nadávaš? Netreba ľudí zbytočne urážať. Treba debatovať skromne a súvisle, aby ťa bolo zaujímavé počúvať. Lebo ak budeš do ľudí zapárať, nikto ťa nevypočuje. A ak vypočuje, tak iba hlupák. Prišla poda? Prišla. Odpoveď máš? Teraz. A je tam toho, ja asi to poda. Čo sa stalo? No, nerozumiem. Ale ja rozumiem. No, tak čo? Čo je s tým opila, Gial? No? Nič, dôverná vec. Keď dôverná, hovorte si to niekde inde, nie takto. Vy ste mi adoptívny otec, ale zlostiť sa nemusíte, nič zvláštneho sa nestalo. Nil Vasilievič ma požiadal. Povedal mi včera večer. Spýtal som... No, čo sa ťa spýtal, čo? Nestrašte ju, spýtal som sa jej, či by sa za mňa nevydala. A sľúbila, že mi dá dnes odpoveď, to je všetko. Veľmi jednoduché. A je to. Naozaj veľmi jednoduché. A moderné, po novom. Koniec koncov, čo je mňa do toho. Boha, hlava bláznivá. Hádam si sa mal najprv s nami pozhovárať. Čuš, stará, ja tiež budem čušať. Ale ja budem hovoriť. Ja tiež iba močím. Hej, lepšie, keď všetci budú čušať. Ale jednako, Nil, neveľmi štedro sa mi odmieniaš za to, že som ťa živil. Konáš potajomky, za chrbtom. Ale... Za to, že ste ma živili, som platil prácou a budem platiť aj naďalej. Ale vašej vôli sa podrobovať nemôže. Tak, tak. No čo, zoberte sa, my vám brániť nebudeme. Ale z čoho chcete žiť? Budeme pracovať a vy budete aj naďalej odo mňa dostávať 30 rublov mesačne. Uvidíme. Sľuby sa sľubujú. Podpíšem vám zmenku. Mešťák, daj mu podpísať zmenku. Daj, daj. Mohol by som. Myslím, že mám aj za čo. Od 10. roku som ho živil. Obliekal a obúval. Až do 27. Áno, prosím. Bolo by lepšie porátať sa neskôr, nie teraz. Môžeme. Aj neskôr. Ale jedno si pamätaj, Nil. Od tejto chvíle sme si my dvaja nepriatelia. Túto urážku ti neodpustíme. Akú urážku? Čím som vás urazil? Tak hádam ste nečakali, že sa ožením s vami. A pamätaj si! Vyspievať sa tomu, kto ťa živil. Bez opýtania, bez poradenia, tajne. A ty, tichá voda, nevidnetko, čo hľadíš do zeme, čo čušíš? Vieš, že ťa môžem? Nič nemôžete a prestante kričať. V tomto dome som ja pánom. 10 rokov som pracoval, zárobok som vám poctivo odovzdával. Sem, do tohto, som veľa vožila ja. Pánne, tento pracuje! No že, ty pánom! Poďme očiat, otec, poď. Poďme očiat, otec, poď. Uvidíme. Veľmi zaujímavá scéna. Braček, si schopný, môžeš hrať hrdinské úlohy. V tejto chvíli potrebujeme hrdinov. V našich časoch treba všetkých ľudí deliť na hrdinov, čiže hlupákov, a na podliakov, čiže múdrych. Podliakov je strašne veľa. Veria iba v pravdu sily. Nie, nie, nie mojej sily, nie tejto tu, čo sa skrýva v mojej hrudi, ale v silu prefíkanosti.
život skrášľujú hlupáci. Nie je ich veľa. Stále hľadajú čosi, čo sami nepotrebujú a čo nie iba pre nich. Rade vymýšľajú prospekty všeobecného šťastia a podobných nezmyslov. Chcú nájsť začiatky a konce všetkého jestvujúceho. A vôbec robia hlúposti. Hlupák je schopný celý život meditovať nad tým, prečo je sklo priezračné. Ničomník jednoducho urobí zo skla fľašku. No pravda, ty vždy len o fľaška. Nie, nie, o hlupáku. Hlupák sa spýtuje sám seba, kde je oheň, kým ho nezapália a kde sa podiel, keď zhasne. Ničomník si sedí pri ohni a je mu teplo. Ale v podstate sú obi dvoja hlúpi, ale jeden je hlúpi pekne, hrdinský a druhý tupo a žobrácky. Obi dvoja, i keď rozličnými cestami sa napokon dostanú na to isté miesto. Budú tak, brače, do hrobu, na to isté miesto. Čo sa ti robí? Smejem sa. Hlupáci, čo zostali naživé, hľadia na nebo jeho spolubrata a spýtujú sa v duchu, kde je. A ničomníci jednoducho zdedia neboštíkom majetok a ďalej je ich život plný tepla, sítosti a pohodlia. Počúvaj, ty si si poriadne vypil, nechceš ísť domov, čo? Kde? Kde je to, ukáž mi? No nebáť si, odvediem, dobre? Ja, braček, neodvedieš, nie som v príbuzenskom pomere, ani s obžalovanými, ani so žalobcami. Ja som sám o sebe, som vecným dôkazom zločinu. Život je spapraný. Je zle ušitý, nie je strihaný na mieru poriadných ľudí. Meštiaci ho zúžili, skráčili, urobili tesný. A ja som rád vecným dôkazom toho, že človek nemá kde, nemá ako a nemá prečo žiť. No poď, poď. Nechaj ma. Myslíš, že padnem? Už som padol, ty čudá dávno. Mimochodom, mienil som vstať, ale prešiel si popri mne ty a nevedomky nechtiaci ma znova zrazil. Čo? Ja sa nechám. Ja ani sa o to neusilujem. Je lepšie, ak niektoré veci zostanú nepochopené, lebo by to aj tak nemalo zmysel. Len choď, choď. No, dobre, idem. Veľa šťastia, lupič! A nevieš, ako si mi vzal poslednú nádej. To je ju čert dnes. To ja. Prečo? Prečo ste tu?
preto, lebo nemám kde. Nemám ako. Nemám prečo žiť. Neviem, prečo som taká ustatá. Prečo mi je tak clivo. Tak clivo, až to bolí. Vo mne. V mojom srdci je prázdnota. Všetko vyschlo, zhorelo. Cítim to a bolím to. No, čo vám to hovorím? Ja ničomu nerozumiem, som veľmi opitý. Nikto sa so mnou nezhovára tak, ako ja chcem. Ako by som chcela. Dúfala som, že on prehovorí. Dlho som čakala mačky. Ale tento život z vady, nechutnosti, malichernosti, úzkosť. Všetko ma za ten čas zničilo. Nevládzem žiť. Pochytil ma strach. Práve teraz náhle ma pochytil strach. Buď prekliatý, tento dom. Prepáč mi, čo sa stalo pred chvíľou. Teraz mi to je jedno, všetko jedno. Čo má po všetkých. Všetko jedno. Bude nás spolu krásne, uvidíš. Ty si taká milá kamarátka, nezlákneš sa núc. Čoho by som sa bála s tebou? Vedel som, že všetko dopadne takto, ale som rád. Hrozný! A ja som všetko vedela vopred. Hlavne čo, vedela? Áno, môj milý prieťa. Ale krásny. Nádherne si to povedala. Tak to môže. A čo má oni? Načúvala si? Nazízala. Och, ty jedna. Zo včerajšieho pečeného mesa musela ostať masť. Hoď ju do kapusnice. Bude sa zdať mastná. Počuješ? Počujem. Deťa ráno poslala Tatiana. Dráka, tieky. Poď, pavok. Istotne ju bolí hlava. Ustavične nám chorľavie. Mali by ste ju vydať. Zaraz by vyzdravela. Nie je dnes ľahko vydať dievku. A študovanú ešte ťažšie. Keď dáte dobré veno, i študovanú si dakto vezme. Tatiana sa nechce vydať. Ale akože nechce. V jej rokoch. Toto bol včera večer hore u podnájomničky na návšteve. Učiteľ, ten hrdzavý. Ten, čo mu žena ušla? No, no, ten z daňového. Taký chudý a žltý k tvári. A náš spevák tam bol? Bol? Vybľakoval vari do druhej. Ručavaní bujak. Pís. A Peťa sa kedy vráti? No, už sa brieždilo, keď som mu dvere odomykala. Stepanina, zmizni. Ha, zmizni. Zmizni! Teraz zmizni, adolci, aby som chodila, ako maškara otvárala, zatvárala. Mama, už som vás nieraz prosil, aby ste s ňou menej trkotali. Veď ako to vyzerá, pochopte konečne viesť dôverné reči s kuchárkou a vypytovať sa aj na všeličo. To sa nepatrí. A čo? S kým sa mám zhovárať? S tebou? Ty so mnou a s otcom besedovať odmietaš, tak mi dovoľ aspoň zo služobnou slovko prehodiť. Ale pochopte, ona vám nie, roveň. Keď okrem kadejakých klibiet sa od nej nič nedozviete. A čo som sa dozvedela od teba? Pol roka si doma a nieraz si s rodnou materou ani hodinku neposedel. Nic si jej neporozpráva.
ako je v Moskve, čo je tam. No tak počúvajte. A keď začneš hovoriť, iba nadáš. Toto nie je tak, hej, to onak. Rodnú mať začneš poučať, ako decko, hrešiť, vysmievať sa. Vidíš, koľko si toho nahovorí? A čo si taká nadurdená? Je tu poľa? V kuchyni kapustu krája. Vtáci! Vtáci, tí majú správne poriadky. Vtáča sa operí a môže si letiť kam len chce. Nikto ho nedrezíruje. Ani otec za ním mať. Čaju tu pre mňa nezostalo. Svadba kedy bude? Čia? Vari moja. Ha! Tá kukučka, čo by sa za mňa vydala, ešte do tunajších lesov nepriletela. Potvora! Netreb hlúposti a rovno povedz, kedy ju vydávaš. Koho? Céru. Céru? Keď bude chcieť, vydám ju. Ak bude za koho? Kedy sa to medzi nimi začalo? Čo? Medzi kým? Ale netáraj hlúposti! Nezlosti sa, ale povedz konečne, o čo ide. Ha. Kedy vystrojíš svadbu Pelagei a Nilovi? Čo? Nilovi? Aleba! Tak ti to naozaj nepovedala? To sú ľudia, vlastnému otcovi. Naozaj? Neklameš? No výborne. Ja som si vždy myslel, že si Nilce vzia Tatianu. Akurát by sme ju zaň ho dali. A čo to vravíš, veď ja keby som mal 10 dcer, so zatvorenými očami by som mu dal všetky. A to vidím, bude mať súceho tesťa, veľmi milého tesťa. Tesťa, ale nebude tento tesť nikomu krkom mliesť. Veď som ja teraz celkom slobodný mládenec. Ha, nikto ma tu neuvidí. Rovno do jamu, že te láda, pepte chýna. Ha, hej. To je tá poľa. Vieš, často som rozmýšľal, dcera, ako bude žiť. No, splodil som ju, splodil, no ale to bolo všetko. Ale teraz odídem, kde sa mi zachce. Odídem do 77. krajiny Lapajtáka, oniváka. Ha, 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 ha. Zazopitý. Od radosti. Počul si ho pela, jej? Vydala sa za Nila. No, výborné, čo? Nás sa to netýka, my svoje dostaneme. A ja som si vždy myslel, že si Nilce vzia Tatian. Čestné slovo. Lebo sa dala vypadať, že Tatiana by nedbala. Pána teda, no to vieš tak, ne? Ako treba a vôbec a tak ďalej a zrazu... Počúvaj, čo ti poviem, milý môj. Aj keď si hlúpy, nesmieš zabúdať, že takéto odporné reči hovoriť o dievčati. Neslobodno. To poprvé. Ďalej. Na koho ako hľadila tvoja dcera? Kto ako hľadil na ňu? Aká je tá dievka? To ma nezaujíma. Je mi iba jedno, ak sa vydáva za Nila, tak jej treba, lebo obidvaja sú hodný deravý groš. A hod mi obaja dávajú vďačia odteraz na nich kapem. To po druhé. A teraz toto. Aj keď sme si my dvoja vzdialená rodina, pozri na seba, čo si ti. Teda. A povedz, kto ti dovolí vstúpiť do čistej izby takému otrhanému? Vačkorák takto oblečený, ha? A akože, Vasil Vasilievič, akože Bražík, ale nie som prvý raz tak. Nerátal som koľko ráze, ani nechcem rátať, viem iba jedno. Tak sa ti sem takýto považuješ vstúpiť. To znamená, že nemáš úcty k domácemu pánovi. Znova sa spýtujem, čo si ti, trán? Nikto štulák. To po tretia, von! Vasil Vasilievič... Jaké vy krúcočky? Von! Pane, daj sa, nejako som sa voči tebe! Von! Von! Starý, ľúto mi ťa, zbom! Aby si vedela, živnostenským predsedom nebudem. Pane Bože! Heďka! Dočekím! Zámostnícky čermajster si robí chud na predsedníctvo. Usmrkaň, štenia! Možno, že ho ani nezvolia. Ale zvolia! Prídem na predsednícku správu a počúva, ako sa rozplýva, ako rozkladá. Vraj život je ťažký, treba držať spolu.
všetko robiť spoločne, vraj teraz všade sa máme družstva, fabriky, živnostníci nemôžu žiť každý na vlastnú pesť. A ja vravím, Židia sú všetké unavenie. Židom treba pritiahnuť úzdu. Treba zaniesť ponosu gubernátorovi, aby ich vysťahoval, že nedajú Rusom dýchať. A on sa len pod fúzi usmieva a vraví, a čo urobiť s Rusmi, ktorí sú horší ako Židia? A všakovakými nenápadnými narážkami začne poukazovať na mňa. Judáš, kudám! Ty som nepil čpavok. Čurník! Ako môžete žartovať? Nežartujem. A Peter je ešte stále tam vidí? Zrejme, odtiaľ nevyšiel. Viem si predstaviť, ako to na neho zapôsobil. No, ja keď vidím, keď sa mi pritrafí vidieť niečo, tak ja cítim v sebe strašný závisk nešťastí. Ja by som ho tak dedila. Hodila si ho pod nohy a rozšiepala všetko a navždy. To je chválil. Ja sa ho nebojím, ja ho nenávidím. Ja mám rada veselý život, ja mám rada farby, ja mám rada kopu veselých ľudí okolo seba. Rovnako chválil. Viete čo? Ja sa vám k ničomu kajúcne priznám. Ja som veľmi tvrdá, váš krutá. Ja nemám rada ani nešťastných ľudí. Rozumiete, jestvujú takí ľudia na svete, čo sú väčšie nešťastní. Robte s nimi, čo chcete. Dajte takému človeku na hlavu namiesto klobúka. Slnko. A on bude stenať a ponosovať sa. Jo, aký som nešťastný. Aký som opustený. Ja keď vidím takého pánka, cítim sebe zlomyselnú chuť robiť ho ešte nešťastnejším. Milá pani, a ja sa vám kajúcne priznám, neznášam ženy, čo filozofujú. Ale keďže vy rozvíjate myšlienky, chcel by som vám ručičky vyboskávať. A len vtedy, keď rozvíjam myšlienočky. Bože, ja tu žartujem, táram hlúbosti, ja tam trpí človek.
Aj tam trpia, všade, kdekoľvek ukážete prstom, všade trpí človek, to je už jeho zvyk. Dobre, ale to bolí. Pravda, že? Tak ho treba poľutovať. Nie vždy, bo neviem, či človeka treba vôbec takedy ľutovať. Treba mu radšej pomôcť. Á, všetkým sa pomôcť nedá, kto nepoľutuje, ten nepomôže. Milostivá pani, ja na to hľadím takto. Utrpenie pochádza z túžby. Človek má túžby, ktoré si zasluhujú úctu a má túžby, ktoré si u nich zasluhujú. Pomôžte mu uspokojiť tie telesné túžby, ktoré sú nevyhnutné, aby bol zdravý a silný, a tie, ktoré ho zošľachtia a povýšia nad hovedo. Aké ticho. Čo je s ňou? Bože môj, ak je to všetko čudné, najprv stenanie, krik, zvon, hurhaj a potom naraz ticho a nehybnosť. Život, ľudia si pokričia, unavia sa, zmlknú. Trocha si oddýchnú a znova budú kričať. Tu v tomto dome všetko odumiera obzvlášť rýchlo. I výkriky bôľu a i úsmevy radosti. Všetky vzruchy sú preň ako šibnutie biča po kaluži špinavej vody. Ja keď som žila vo väzení, to bol život! Môj muž bol kartár, veľa pil, často chodil na polevačky okresné mesto, ľudia. Taký akýsi podradný. Mala som voľnosť, nikam som nechodila, nikoho som nepozývala. A stýkala som sa s väzňou. A mali ma radi naozaj. To sú vám veľkí čudáci, keď sa im prizriete bližšie. Nesmierne prostí a dojímaví ľudia. Niekedy, keď som tak na ne hľadela, naskrze sa mi nechcelo veriť, že jeden z nich je vrah, druhý lúpič a tretí sa dopustil. Čo ja viem, čo ho pýtam sa ho, zabil si? Zabil, milosť pani, zabil, darmo je. A ja som mala pocit, že ten človek vzdal na seba cudziu vinu. Že bol len kameňom, ktorý hodila nejaká cudzia sila. Nakúpila som im všelijaké knižky, hry. Do každej celi som im dala. Aj tabak som im dávala, aj vypiť som im dávala, ale iba po troške. Na prechádzkach sa hrávali z loptov a na gorodky ako deti. Čestné slovo. Niekedy som im čítala také veselé príbehy a oni sedeli a počúvali a chichotali sa. Ako deti. A viete, strašne sa im páčilo, keď som si obliekla niečo pestré. Oni zbožňujú veselé, krikľavé farby. Ja som sa kvôli nim obliekla čo najpestrejšie. Výborne mi bolo vo väzení. Ani si nespomínam, ako tie 3 roky ubehli. A keď mi umrel muž, plakala som hádam ani nie tak za ním, ako za väzením. A tí väzni tiež. Tiež im bolo smutné. Tak vidíte, my si tu sedíme a zhovárame sa a tam zatiaľ umiera človek. Ktorého nám nie je ľúto. Vám nie je ľúto. Ani vám. Áno, máte pravdu. Je to nízke, ja si to uvedomujem, ale ja to necítim ako škaredé, rozumiete? To sa niekedy stáva, človek si uvedomuje, že je to nízke, ale necíti to tak. Nevieč mi ľúto jeho Petra ako jej. A mi ho je vôbec ľúto. Jemu tu nie je dobré však. Tu nikomu nie je dobré. Ticho! Viete, Táňa sa otrávila! Čo? No áno, no je tam pri nej. Lekára prať. Umiera? Umrie?
to sa nevie. Nie. Prečo povedala nie? Neviem. Čo tak na mňa pozeráte? Koľko raz ste sa ma už takto na to pýtali? Povedzte, vy si myslíte, že som vina tamtomu? Cítite niečo ako vinu? Cítim, že vás čoraz väčšmi nemám rada, tak. Radšej mi povedzte, ako sa to všetko stalo? Včera do nej trošička trkli a ona slabá dneska spadla pre všetko. To nie je pravda. Čo nie je pravda? Viem, na čo narážate. To nie je pravda, Neil. Prečo mi? Ako to súvisí s Neilom? Ani s ním, ani so mnou. Viem, že nás obviňujete. Ľúbim ho, aj on mňa. Začalo sa to dávno. Z ničoho vás neobviňujem. Sami ste sa z čoho si obvinili. Odíďte preč z tohto domu. Tu vám rozdrásajú dušu. Ja som vám... Poľa, prosím vás, pomôžte Jelene Nikolajevne. Tak čo? Pravdu povedia, zíš to nie. Pacientka je len trochu nervózna. Ale bez toho by to nestálo za reč. Vypila, popálila si hltan a do žalúdka sa dostalo len veľmi málo čpavku. Aj to vyvrátila. Ste ustatý pán doktor, nech sa páči, sadnite sa. Ďakujem. Taký týždeň ju to bude držať. Pred niekoľkými dňami som mal zaujímavý prípad. Natierač v podnapitom stave na miesto piva vypil za veľký pohár láku. Na zdravie. Pardon. No a čo ten natierač? Čo prosím? Ako to skončilo s tým natieračom? S natieračom? V poriadku, vystrávil. Mám dojem, že ja som vás už voľakde stretol. To je možné. Áno, áno, áno. Neležali ste vy v tyfusovom baraku? Ležal? No prosím, preto sa mi videla vaša tvár taká, taká známa. Počkajte, počkajte. Bolo to na jar, však? Myslím, že si pamätám aj vaše meno a priezvisko. A ja si vás pamätám. Áno. Pamätám. Keď som sa začal satabovať a poprosil sa vás, aby mi dávali väčšiu porciu, vystrúhali ste veľmi škaredú grimasu a povedali ste mi, buď spokojný s tým, čo dostávaš. Takých tulákov a pijanov ako si ty je veľa. Prepašte, ale veď, ja... Ako sa vlastne voláte? Ja som doktor Nikolaj Trojrukov. A ja som rodený alkoholik. A ričier bielej myši. Terenci Bohoslovský. Neboj sa, ja ti neublížim. La, ale ja už musím ísť, ponáhľam sa, čakajú ma. Viete, keby sa pacientka sťažovala na veľké bolesti, opakujte, dajte jej tie kvapky. Ale myslím, že veľké bolesti by sa už nemali opakovať. Tak, dovidenia. O, ďakujem, ďakujem. Ďakujem, dovidenia. Prepáčte, pred chvíľou tu bol taký originálny pán. To je váš príbuzný? Nie, to je strávník. Aha, to ma teší. Naozaj veľmi originálny pán. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Čomu sa smejete? Je mi čudné vidieť usmiatú tvár teraz po tomto. Vy ste nahnevaní. Unavení. Chudáčik malý, ako vás ľutuje. Aj sám sa ľutujem. Ďakujem.
Mali by ste niekam odnosť? Áno, mal by som vlastne, na čo som tu. Strašne ma ubíja tento život. Čo chcete robiť? Veľa ráz som sa vás na to pýtala a neraz ste mi nedali odpoveď. Chlapček môj malý. Nie som chlapček, nie. Počujte, povedzte, páči sa vám, zaujíma vás celé to pobehávanie, ktoré zapĺňa život Nila, Šiškina, Cvetajevovej a všetkých tých veľavravných ľudí. Veríte, že spoločné čítanie múdrych kníh, predstavenia pre robotníkov, rozumné zábavy a všetok ten zhon je naozaj serióznou prácou, kvôli ktorej hodno žiť? Povedzte. Milý môj, môj názor nie je rozhodujúci, ale mne sa páčia všetci, aj Nila, aj Šiškina. Oni stále niečo robia, oni sú stále veselí. Ja mám rada veselých ľudí. A mňa to zas všetko rozšuruje. Ak sa im páči žiť, tak. Ak ich to teší, prosím, nebránim im. Nikomu v ničom nebránim. Ale nebránte ani vy mne žiť tak, ako sa mne páči. Utrápili chlapca. Je ustatý. Ale nie, nie, nie som ustatý. Som len rozšúrený. Mám právo žiť tak, ako sa mne páči. Chcem žiť podľa vlastnej vôle. Podľa vlastného svedomia. No tak žite. Kto vám bráni? Kto? Je kto si taký, je čo si. Keď si uvedomujem, že by som mal tak žiť sám, nezávisle, zrazu mám pocit, ako by nikto si hovoriť nesmieš. Svedomie? Čo s tým má svedomie, veď hádam, nechcem spáchať zločin, chcem byť len slobodný. Milý môj, to sa nehovorí takto, to treba povedať oveľa jednoduchšie. Ja vám pomôžem, aby ste zbytočne nekomplikovali také jednoduché veci. Jelena Tikovéna. Vy ma trápite vtipkovaním, to je kruté. Chcem vám povedať, tu ma máte, takého, aký som. To znova nie je on. Som zrejme slabý človek. Tento život je nad moje sily, cítim jeho úbosť, ale nie som schopný niečo zmeniť. Nie som schopný niečím obohatiť. Chcem odísť a žiť sám. Vráťte sa mnou. Opakujte. Ľúbim vás. Papa. Nie, zás nežartujete. Nie. Už dávno a celkom vážne som sa rozhodla, že sa za vás vydám. Možno to nie je pekné, ale ja potom veľmi túžim. Som taký šťastný. Ľúbim vás. Som taký šťastný. Píč. Píč. To je Táňa. A my tu. Ale my sme predsa neurobili nič zlého. Poneste mi si. Ale áno, už ide. Hľadiť na život takisto veselo a optimisticky ako ty. Milá moja, priveľa uvažuješ. Treba mať vieru. Pozri, prosím ťa, v čo? Vo svoj sen. Vieš, keď tak hľadím svojim žiakom do očí, rozmýšľam o nich. Tak povedzme taký novikov. Vychodí školu, pôjde do gymnázia, potom na univerzitu a bude lekárom. Aspoň sa nazdávam, že bude lekárom. Taký rozumný chlapec, múdry. Čelo má vysokánske, veľmi dobrého srdca. A potom bude pracovať. Nezištne, statočne. A ľudia ho budú mať strašne radi. Veľmi radi. A raz, keď si budeme spomínať na svoje detstvo, spomenie si aj na to, ako sa s ním raz učiteľka Cvetajová hrala cez prestávku fotbal a rozbila mu nos. Tvoji žianci budú žiť možno veľmi dobre, ale ty sa toho podľa mňa... Nedožijem. A ešte, že čo? Ja mienim žiť veľmi dlho. Ale to sú všetko chiméry. No koniec koncov je možné, že vy, ty, Nil, Šiškin a všetci vám podobní ste naozaj schopní žiť zo svojich snov, ale ja nemôžem. Mne sa nikdy nič nezdalo dosť vierohodným. Iba ak to, že toto som ja.
A tamto stena. Dobrý večer! Zdravím vás! Musela sa dcera kráľa. Akého kráľa? A, prichytil som vás. Teraz vidím, že toho hajného ste nečítali do cichničku. Máte vyše do knižky. No. Zdravím vás, Tatiana! Mi teraz nezaujímajú knihy, má iné starosti. Vydáva sa! Ale čo, za koho? Za Milas. Á, tak v tom prípade môžem blahoželať. Ale všeobecne vzaté nie je to nič múdre, ženiť sa, vydávať a podobne. Manželstvo. Peter tu nie je. Je hore. Nie, nejdem za ním. Prosím vás, Táňa. Alebo vy, Poľa, povedzte mu, že som znova. Totiž, no, však že no, viete. Totiž, že kondície u Prochorova sú opäť voľné. Zas? No vy máte smolu. Uvadili ste sa? Vlastne, ani veľmi nie, kročil som sa. Prečo? Veď ste Prochorova chválili. No, bohužiaľ chválil. V podstate je naozaj slušnejší ako mnohí iní. Nie je hlúpy, len troška chvastuň. Má veľa reči a má vôbec no poriadne hovedo. Predstavte si, že je antisemita. Čo vás potom? No, viete, to sa nepatrí. To nectí inteligentného človeka. A vôbec, no je to buržuj. Poviem vám takýto prípad. Jeho chyžina chodila do nedelnej školy, skvelé. Dokonca mi sám veľmi nudne dokazoval, aké osožné sú nedelné školy. Ba chvastal sa, že vraj jedným z iniciátorov tejto školy. Lenže nedávno v nedeľu prišiel domov a hrôza. Dvere mi otvorila chyžna, ale pestúnka. Kde je Sáša v škole? No a zakázal chyžne chodiť do nedelné školy. No, povedzte, nie je to poriadne hovedo. Počujte, Mária, poďte, už musíme ísť. Dovidenia, Táňa. Dovidenia. Zajtra je nedeľa, prídem ťa pozrieť. Dovidenia. Nemali by ste už vziať liek? Ešte nie. Šiškin vždy narobí toľko zmetkov. Je to dobrák. Dobrák, ale hlupák. Je milý a smelý. Ak zbadá nejakú nespravodlivosť, hneď sa zastane. Vidíte, všimol si chyžnu. No, to si u nás všíma, ako žijú chyžne. Povedz, Poľa, nebojíš sa ty vydať sa za Nila? Nie, vôbec sa nebojím. Nie? No vidíš, a ja by som sa bála. Hovorím ti to preto, lebo ťa mám rada. Ty nie si taká ako on. Si jednoduchá, on veľa prečítal, je už vzdelaný. Možno sa s tebou nudí. Rozmýšľala si o tom, Poľa? Nie. Viem, že ma ľúbi. Ako to môžeš vedieť? Ďakujem. Prečo fajčíte fajku a nie cigarety? Je to pohodlnejšie. Som tulák, veľkú časť roku strávim na cestách. Zase čo skoro odídem. Len čo nastane zima, vydáme sa na cestu. Kam? Neviem, ale to je celkom jedno. Zmrznete tak, kde opitý. Na ceste nikdy nepijem. No keby som aj zamrzol, čo na tom? Lepšie zamrznúť idúcky, ako zhniť na jednom mieste. To má byť náražka na mňa. Bože chráň, nie som predsa zver. Nebojte sa, vôbec ma to neuráža. Stratila som pocit bolesti. Povedzte mi niečo o sebe. Nikdy nehovoríte o sebe, prečo? To je široký, ale nezaujímavý námet. Čo by, povedzte dačo. Prečo žijete tak čudne? Pokladám vás za rozumného, nadaného. Čo sa vám prihodilo v živote? Čo sa mi prihodilo? To je dlhá a nudná história. Keby som musel rozpovedať vlastnými slovami, tak som... Šťastia lúčiel hľadať v svet. Nahý, bosý prišiel späť. Z môjho rúcha, z mojej viery, zostali len zdrapy a diery.
ale toto vysvetlenie je pre mňa príliš pekné, i keď je stručné. Treba k nemu dodať, že v Rusku je pohodlnejšie, príjemnejšie byť pijanom tulákom ako čestným, pracovitým človekom. Nie, nie, nie. Ten ľudia neúprostne priami a tvrdí ako oceľ, len tí sa prebijú. Á, dobrý večer. Á, Neil, odkiaľ? Z depa, po bitke, v ktorej som dosiahol skvelé víťazstvo. Ten chumaj náčelník depa. Istotne ťa čoskoro vyhodia z roboty. No čo, nájdem si inú. Peter, Šiškin sa povadil s Prochorovom, a keďže sa ti to neodvážil povedať osobne? Podaj ho čerca, to je teda neslýchané. Počkaj, nepájeť sa, najprv si zistí, kto je na vine. To viem aj tak. Šiškinovi sa nepáčilo, že Prochorov je antisemita. Ten milý kovúcik. No hej, tebe sa to páči. Tebe tiež chýba pocit úcty k názorom iní primitívni ľudia. Počkaj, ty chceš povedať, že si ochotný vážiť si židobícu? V nejakom prípade sa nepokladám za oprávneného chmatnú človeka pod krk. A ja zas chmatne. Chmatni, chmatni! Kto vám dal na to právo? Práva nikto nedáva, práva sa berú. Človek si sám musí vybojovať práva, ak sa nechce dať rozdrviť balanom povinností. Smiešne. Nož ak niekto odhodí posledný kúsok chleba len preto, že mu ho dáva nesympatický človek. To znamená, že ten, čo odhadzuje chlieb, nie je veľmi hladný. Aj ty si taký. Na každom kroku sa usiluješ ukázať otcovi, že nemáš k nemu ešte kústy. Prečo? A prečo by som to tajil? Dieťa moje, slušnosť vyžaduje, aby ľudia klamali. Ale aký to má význam? Aký? My sa, braček, navzájom nikdy nepochopíme. Škoda sa namáhať. Všetko, čo robí a hovorí tvoj otec, sa mi bríti. Aj mne sa to možno bríti. No zdržiavam sa, lenže ty ústavy ešte dráždiš. A na jeho podráždenie doplácame my dvaja. Ja a sestra. Ale prestaňte, je to nudné. Ale žiť sa mi páči. Je to veľký pôžitok žiť na zemi. Amen. Obidvaja ste všašovia. No a ty? Ani neviem povedať, čo si. Viem a pre nikoho to nie je tajomstvom, že si zalúbený a šťastný. Nie ti aspoň toto dôvodom, aby si spieval, tancoval. Ani len z tohto nemáš radosť. Zabúdaš na niektoré okolnosti. Po prvé, vysokoškoláci sa nesmú ženiť. Po druhé, bude musieť zviesť pôjsť s rodičmi. Po tretie, pre dva to sú veci, už také neostáva nič iné ako újsť. Ujdi do púšte. Nehraj tú komédiu, Neil. Nie, nie, Peťa, žiť aj keď človek nie je zalúbený, je skvelá vec. Viesť mizerný ruše. Je sa mnou nocou, daždi a vo vetre. Lebo cez zimu, metelici. Keď sa okolo teba stráca priestor, všetko na zemi zastreté tmou, zavalené snehom. Veľmi namáhavé je viesť rušem v takomto čase. Je to ťažké a chceš nebezpečné. Ale je v tom istý pôvab. Je. V jednom nevidím nič príjemné. V tom, že mne a ostatným statočným ľuďom rozkazujú sviniari, hlupáci a zlodeji. Lenže život nepatrí len vín. Stratia sa. Zmiznú ako zmiznú v redne a zdravom tele. Nie takého cestovného poriadku, ktorý by sa nemenil. Ja rád som počul takéto reči. Uvidíme, ako ti na ne odpovie život. Prinútim, aby mi odpovedal tak, ako ja chcem. Nestraj ma. Bezprostrednejšie a lepšie ako ty som pocítil, že život je ťažký, chvíľami odporne tvrdý, že bezúzná, hrubá sila žmýka, gňavy človeka, to všetko viem. Nepáči sa mi to, pobúriem a to ja takýto poriadok nechcem. Vieš, že život je vážna vec, ale neusporiadaná. Na svoje usporiadanie si bude vyžadovať všetky moje síly a schopnosti. Viem aj to, že nie som bohatier. Obyčajný, čestný, zdravý človek. A prezatvrdím, to nič. Zvýťazíme. Celé svoje duše. Sa upriem na splnenie svojej túžby. Vniknúť priam do víru života. Miesť ho tak i ona. Je to prekaziť druhému pomôcť. V tom spočíva radosť života. Ja. Smysel hlbiny vedy. Smysel výšin filozofie. A každá iná filozofia nech je prekliat. No, prečo sa tu kričí? Ja Áno? Áno, som poslal život, povedz si, je požitok žiť. Čo tvrdí opak, čo? No, pravda, že vy múdry avrán na nosúrenie ako vždy, prečo? Je tiež veselo, ale najradšej sa veselí mlčky a nudí im na hlas. Ako všetci veľkí múdry a rozumníci. Thank you.
Dobrý večer. Hraniem sa. Dobrý večer. No tak... Ako bolo v kostole? Horúco? Dnešli sme tam na to, aby sme merali teplotu. Prirodzene, že nie, ja som sa chcela spýtať niečo iné. Či tam bolo veľa ľudí? Nerátali sme ich, pani. Budete piť čaj? Najprv sa na väčšie jamy. Mať, choď pripravdať. Ako len ľudia kradnú, človeku rozum zastáva. Hodišiel som s materou do kostela, položil som pred vráta do štičku, aby sa dalo prejsť cez blato. Ideme naspäť, do štička už tam nie je. Potiahol ju akýsi knír. Veľká skazenosť panuje vo svete. Za starých čas nebolo toľko kmínov. Ľudia viacej zbojníčili. Mali širšiu dušu. Hambili sa. Špinici svedomie prepletku. Vidíte, spievajú. Je sobota, oni spievajú. Aby ste tovariši. Skončili robotu, zašli do krčmy, prepili plácu a teraz vyrevujú. Požijú takto rok, možno dva budú z nich tuláci. Kmí. Zdá sa mi, že je to perčichy. Perčichy, kde človek, čo žije bez úžitku. Teda nehnevajte sa, ale u mňa sa príjemnejšie pije čaj. Náradný vtip, ste sa zhovárali so starým. Ale nemá ma rád, je mi to nepríjemné, až ma to rozčuje. Prečo ma nemá rád? Je to v podstate dobrý starky, iba je veľmi samolúbý. Troška zlomyselný, troška lakomý. Na čo tak hovorí o človeku za jeho chrbtom? To nie je pekné. Nie, nie, byť lakomým nie je pekné. Prestaňte! Otec sa môže každú chvíľu vrátiť. Posledné 3 dni sa nevadil. Usiluje sa byť ku všetkým milý. A toho veľa stojí. Treba si to vážiť! Je starý! Nemôže za to, že sa narodil skôr ako my. A rozmýšľa inak! Ako my! Koľko krutosti je v ľuďoch. Sme všetci suroví, nemilosrdní. Učia nás milovať sa navzájom. Pravia nám, buďte dobrosrdečný. Buďte skromní. Áno, sia sa na našom chrbte. Dragia! Tam v kuchyni je tvoj otec. Choď a povedz mu, aby prišiel inokedy, keď bude triezvy. Správne, choď aj ty. A obzri si svojho budúceho. No tak čo čušíte? Len čo sa zjaví, čušíte. My aj keď nie ste tu, veľa nerozprávame. No, vieš, totiž Nil. Áno. Nil, hneď som si to myslel. Všetko pochádza od Nila. Nalej vám čaj. Nalej. Nie, nechajte, ne, ja nalejem. Na čo by ste sa unúvali? Dcera mi nalieje. Myslím, že to jedno, kto nalieje. Tá nie je nezdravá. Nespýtoval som sa ťa na to, čo si o to myslíš. Súdi cudzí ľudia bližší. Otec, nehambíš sa. Sa začína, Peter Majer rozum. Prosím vás, nestojí za to, boli šávne čajú. Prišiel som sem, ty si odtiaľ odišiel a ja sem na tebe. Počkaj. Keď si prišiel, tak si sadni, no a vypí si čaj. Nechcem čaj, len si ho vypí, než ti padne na užitok. Prišiel som sa pozhovárať. Aké tam zhovorky, samé nezmyslí.
Nezmyšli? Nie, Vasil Vasilievci. Múdry človek, bohatý a ja som prišiel k tvojmu svedomiu. Prečo si ho sem pustil? Ne, pokoj to sa teba netýka. Si starý človek, dávno ťa poznám. Čo chceš? Povedz, prečo si ma onehdy vyhnal z domu? Rozmýšľal, nejako mi to nejde do hlavy. Povedz, braček, prišiel som k tebe bez hnevu, prišiel som k tebe s láskou. S ponúteným rozumom. Poľa, dcerka moja milá, moje čisté vtáča, pre ňu si ma vyhnal, je tak? Za to, že tatia je ženicha predchytila, hej? Aké hlúpe, aké nechutné. Perčichy, druhý raz... Ty vás odvedie, ho veď sa povadia. Nie, neodvedie. Druhý raz ma nevyžedneš, nebudeš mať prečo. Poľa, ja si ju ľúbim, je dobrá, ale napriek tomu neschvaľujem. Ja to, braček môj, neschvaľujem. Prečo vzala cudzie, no to sa nepatrí. Ja idem do svojej izby. Prečichy. Sa nehamíte, odvedie ho. Prečichy, sadni si a čuš. Čuš, alebo sa plač domov! Prečo si myslíš, prečo ste minule vyhnali otca? Serenka, ticho, ani slovo. Uvedom si, Tatiana sa otrávila. Prečo? Aha. Dovolte, Poľa. Ty buď ticho. Pelagéja, si bezočivá. Nie, ona nie. Čuš! Ona je... Bole, ja tomu nerozumiem. Či je toto dom? Kto je tu pánom? Kto je tu sudcom? Ja rozsúdim všetko. Všetkých po poriadku. Poprvé, nedotkni sa cudzieho podure, čo si vzala, vrát. Počúvaj, prestaň tárať, poďme ku mne. Petra, teba nemám rád. Čo je to kanalizácia? No, počkaj, nechaj. Chcem vedieť, prečo ste vyhnali otca. Ja tiež. Tu predsa nežijú blázni. Každý sa musí zodpovedať za svoje činy. Nil, odíď, kým nie je neskoro. Pozri, živil som ťa, vychoval som ťa. Nevyhadzujte mi na oči váš chlieb. Odrobil som si všetko, čo som zjedol. Ty dušu si mi zožral. Ty zbojník. Poďme odtiaľ. No choď, plása zmija. Ty si všetkému. Tvojou vinou, ty si mi dceru uštipla, potom aj jeho. Tvojou vinou, moja dcera! Poďte! Vasil Vasilievič, podľa najlepšieho svedomia. To nie je pravda. Prečo nič nepovieš? Nil, Poľa, preboha, odiď. Odiď te, načo to všetko, načo to? Poďme odiť. Dobre, tak my teda odchádzame. Ľudím, že sa porobil toľko kríku. Vráť sa, ber si za sebou. Sa nevrátim. Obviňovať ma z takého. Pre Táňu, môžem ja za to? Zmizneš? Buďte ticho! Buďte ticho, to sa musí poďko, ticho. Poďme. Otec po domov. Ja s vami nejdem. Vaša cesta nie je mojou cestou. Ja som sám o sebe. Ja mám čisté ruky. Poďme ku mne. Poď, kým ťa nevyženú. Nejdem. Vaša cesta nie je mojou cestou. Ja tak už mám... poďte do paroma. Dobre. S Bohom. Si ty, ale... Vrátite sa. Odprosíte. Nechaj to, otec, dosť bolo. Otecko. Kričať. Počkajte! Stojte! No tak, už odešli a dobre urobili, podali stislo. Povedal by som im na rozlúčku, lotri. Jedli, pili u mňa a ty čert, čo chceš, prišiel, čo si zavrblal, čo vlastne chceš? Otecko, dosť bolo! Vasil Vasilievič, nekrič, ja si ťa vážim. Som hlupák, to je pravda, ale chápu. Zatiaľ sú myšlienky, to je ako letieť za sucho, ty odrazu oheň. Jeden odchádza, nikomu nič nepovie, len tak akoby nič. To sú veci. No a ty? Čo tu robíš? Na čo si to? Vôli poriadku. Braček, ja rozumím všetko jednoducho. Raz to a nejaké reči. Je mi Poľa dcera, je to vnúčik. Hej, som zlý otec. Nič nemusí, nesiežie ako chce. Ale Táňa mi je ľúto, Tánička, ľutujem ťa. Ach, jaj, bračekovci, všetkých vás ľutujem. Vďak mám pravdu povedať, všetci ste hlupáci. Čo sa tu porobilo? Nil, odchádza, načisto. A čo na tom? Odchádza, je to v poriadku, na čo ho potrebujete? Žení sa, chce žiť so svojou rodinou. Tak ja som hádam cudzí.
Prečo sa rozčuluješ, otec? Nech si ide, čo nás po ňom. My máme svoje deti. Perčichín, čo tam chceš? Chce sa nie, mojou cestou. Poď, mrkneme si po kalíšku zubrovky. Ó, božia píšťalka. Seriózny človek. Poďme ku mne. Vezmite aj mňa. Pravda, že poď. Vezmite aj mňa. No poďme. Kam? Ku mne domov. A koho, prosím, voláte? Petra? Petra je Táňa. Táňa k vám nepôjde. A Peter nemá u vás čo hľadať. Prepáč, otec, nie som decko. A chcem, pôjdem, ak nechcem, nepôjdem. Nepôjdeš. Peťa, ustup od svojho. Ale no dovolte vás, nie mi dovolte! Hoď si aj na dobudy vzdelaní, hoď si ničo, nevážite! Otecko, prosím vás, prestaňte! Počkaj, neba si vám niečo vysvetliť! Neba mieli počuť! Bude taký láskavý, vypočujte ma. Ničomu nerozumiem, čo sa tu vlastne deje. Všetci kamci odchádzajú len tak, z ničoho nič, urážlivo. Peter, kam ty môžeš ísť? Čo môžeš robiť? Si mladý a hlúbý. Mám právo spýtať sa ťa na to. 58 rokov som ťažko vrknačil. Kvôli deťom. To som už počul, otec. 100 raz. Čo môžeš povedať? Čím sa môžeš oháňať? Ničím. Otec, čo chceš? Čo potrebuješ? Prečo ma mučíš? To je strašné. To je ako tupá píla. Tak otec ti je píla. Čo? Otec píla. Nech povie. Nech si on povie. Počkajte, preboha, nech sa všetko vysvetlí. Ale to preboha, detstvo! Helena Nikolajevna, odíďte. Vykašlite sa na všetkých nejich. Černe sme, pane, vy! Tomu nás koniec, Peter, odíď! Otec! Otec! Mama! Toto je moja veredica! No, hodný príšu. Tak, a je po všetkom. Hej, všetci odletajú. Ďakujem ti, synáčik, za radostnú zvesť. Život si zničil pre teka, či ti je ona roveň? Ona Petrovi? Ale kdeže starká, veď on nestojí za nič. Aj vám ďakujem, milosť pani. Teraz je už načisto strate. Mal by študovať, no teraz veľmi pekne. Ale ja som to cítil. Blahoželám vám k ukoristi. Peťka, nemáš moje požehnanie. A ty si ho ukradla, uchmatla, ty mačka prašivá. Otec! Ako otec? Zveľkom ako otec. Otec, tebe preskočilo. Tak počkať. Áno, je to pravda. Áno, ja som vám ho vzdala, ja sama som mu prvá navrhla, aby si ma vzdal. Počujete vy, kubík? Počujete? Ja som vám ho vyrvala, lebo mne ho je ľúto. Vy ste ho utrápili. Vy nie ste ľudia, vy ste hrdza. Vaša láska je jeho záhuba. No, ja viem. Vy si myslíte, že ja som to urobila kvôli sebe, čo? No, dobre, myslíte si to. Ja vás nenávidím. Jelena, poďme. A viete čo? Ja sa s ním možno ani nezosobáš. Ja s ním budem žiť len tak na divoko, ale vám ho nedám. Vám ho nedám, že si sem sa nevráti nikdy, nikdy. Vyvať, žena. Ľudia Bože, otec, čo to má byť? Otec. Poďte.
sa vám robí, otecko? Vasil Vasilievič, holopsilič, čo sa ti stalo, čo kričíš? Mal by si sa tešiť. Počúvajte. Ty si ešte tu? Ty si neodišla? Prečo si nešla preč? Odíď. Nemáš kam? Nemáš s kým? Prepásla si príležitosť. Vasil Vasilievič, prestaň, uvažuj. Peter už teraz nepôjde študovať. Na čo? Žiť máš čo? Peňazí. Peňazí si mu nazrňal. Žena ako rúža a ty zjapeš. Spamätaj sa. Všetci nás opustili. Odvrhli. Vrátia sa. Nemajú kam ísť. Ty, diabol, čo tu chceš? Čert, je vás tu celá banda. Von z bytu. Vasil Vasilievič. Tania, Tanička, dieťa moje nešťastné, čo s tebou bude? Cérenka, ty si o všetkom vedela. O všetkom si vedela, nic si mi nepovedala. Spriahli ste sa proti otcovi. Myslíš, že ju tak nenechá? Tú ženskú cundru za ženu, môj syn, prekliatí ľudia. Nechajte ma! Dievča, cérenka, utrizíri ťa, všetkých nás utrizíri. To je na vine Nil, podliak. Syna mi pobalamutil, aj dcera teraz trpí. A ty, čert, von. No, starky potratil rozum. Počkaj, starý. Všetko, čo sa na teba rúti, nezaženieš. Ale neboj sa, tvoj syn sa vráti. Ako to vieš? Neujde ďaleko od teba. To sa iba načas povznieslo, vytiali, ale zaskleslo. Umrieš, trocha prerobí tento chliev, poprestavuje nábytok a budeš žiť ako ty. Pokojne, rozumne a pohodlne. No tak vidíš, on ti chce dobre, páskavo ti dohovára a ty zjapeš. No, ty je múdry človek. Poprestavuje nábytok a budeš žiť vo vedomí, že svoju povinnosť voči životu a ľuďom výborne splní. Veď on je práve taký ako ty. No ako by ti z oka vypadol? Presne taký. Zbabelý a hlúzny. Počkaj, čo to vravíš? Baj lakomý bude časom ako ty, aj taký sebavedomý a krutý. Baj nešťastný bude práve tak ako teraz ty. Život uteká, starký. A kto za ním nestačí, zostane sám. No tak vidíš, všetko ide ako má ísť a ty sa pájaj. A rovnako budú neľútostní k tvojmu úbohému a nešťastnému synovi. Povedia mu pravdu do očí, ako ti ju vravím ja. Na čo si žil? Čo dobré si urobil? A tvoj syn práve tak ako teraz ty nebude vedieť odpovedať. Ty mi tu vravíš, ale čo skrývaš v duši? Neverím ti. Odíď. Ty si tu tiež všeličo povtlkal do hlavy, čo mi uškodilo. Bodaj by si mal pravdu. Ale to som nebol ja. Nie ja. Budeme trpieť. Budeme čakať. Celý život sme trpeli. Ešte potrpíme. Otec, čo sme urobili deťom? Za čo nás tak odvrhli? Tania,
Prečo sa podaktori rozutekali a podaktori plačú? Prečo? Čudáci. Čudáci. Vážení priatelia, ďakujem.